Ahojte, ahojte, ja vás zdravím a vítam pri dnešnom videu, kde vám predstavím neobvyklý, ale o to zaujímavejší horoskop egyptské znamenia. Určujú sa podľa dátumu narodenia, takže si pozorne pozrite, aké je to vaše znamenie podľa dávnych bohov Egypta. Tak poďme na to. Egyptské znamenia, charakteristika. Egyptský horoskop je starodávny systém astrológie, ktorý má svoje korene v starovekom Egypte. Egyptské znamenia sú spojené s božstvami a ich vlastnosťami, pričom každé znamenie má svoje špecifické charakteristiky a vlastnosti. Existuje 12 hlavných egyptských znamení a jedno 13. je špeciálne, z ktorých každé má jedinečný súbor vlastností, ktoré ovplyvňujú osobnosť a osud jednotlivcov narodených v ich období. No a dnes si predstavíme číslo 5, boha Bita. Bita, to je egyptský boh Bita. Takže Bita je teda kto sa rodí v časovom úseku od 26. apríla do 25. mája. Bitách je bohom tvorby a remesiel. Ľudia narodení v tomto znamení sú prakticky pracovití a majú silný zmysel pre detail. Sú spoľahliví a stabilní, ale môžu byť aj konzervatívni a odmietať zmeny. Majú skvelé organizačné schopnosti a zmysel pre poriadok. Ešte raz opakujem, lebo tie dátumy sú naozaj dôležité. Bitách od 26. apríla do 25. mája. Bitách, božstvo stvorenia, remesiel a architektúry, je jedným z najstarších a najúctievanejších bohov starovekého Egypta. Ľudia narodení pod jeho znamením, teda ešte raz od 26. apríla do 25. mája, naozaj tie dátumy sú trošku iné ako klasické slnečné alebo teda mesačné znamenia z verokruhu, takže od 26. apríla do 25. mája sú často vnímaní ako tvoriví, praktickí a vytrvalí. Ich spojenie s Bitahom im dáva schopnosť tvoriť a formovať svet okolo seba prostredníctvom svojej práce a vynaliezavosti. Charakteristika osobnosti, tvorivosť a inovácia. Ľudia narodení teda v znamení Bitaha sú nesmierne tvoriví. Majú prirodzený talent na vymýšľanie nových nápadov a riešení. Táto tvorivosť sa často prejavuje v ich schopnosti inovovať a prichádzať s originálnymi konceptmi, či už v umení, vede alebo iných oblastiach. Praktickosť a zručnosť. Bitách ako boh remesiel obdarúva svojich zverencov praktickosťou a zručnosťou. Ľudia narodení pod týmto znamením sú zruční a majú talent na manuálne práce. Sú to tí, ktorí vedia, ako veci fungujú a často sa v nich vyznajú lepšie ako ostatní. Táto praktickosť im umožňuje riešiť problémy efektívne a účinne. Vytrvalosť a trpezlivosť. Vytrvalosť je jedným z kľúčových vlastností ľudí narodených pod znamením Bitaha. Sú trpezliví a ochotní investovať čas a úsilie do dosiahnutia svojich cieľov. Nezastaví ich prvý neúspech a vedia, že úspech prichádza s tvrdou prácou a odhodlaním. Táto vytrvalosť im pomáha prekonávať prekážky a dosahovať veľké veci. Spoľahlivosť a zodpovednosť. Ľudia tohto znamenia sú veľmi spoľahliví a zodpovední. Môžete sa na nich spoľahnúť, že splnia svoje sľuby a záväzky. Sú dôveryhodní a ich priateľstvo a spolupráca sú vysoko cenené. Ich zodpovednosť sa prejavuje aj v profesionálnom živote, kde vždy plnia svoje úlohy na čas a s vysokou kvalitou. Vzťahy a sociálne interakcie. Stabilita a vernosť. Vo vzťahoch sú ľudia narodení pod znamením Bitaha veľmi stabilní a verní, hľadajú dlhoročné a stabilné vzťahy, kde môžu prejaviť svoju oddanosť a spoľahlivosť. Ich vernosť je neotrasiteľná a sú pripravení stáť pri svojich partneroch v dobrých aj zlých časoch. Podpora a empatia. Sú to výborní poslucháči a poskytovatelia podpory. Ich praktický prístup k životu im umožňuje pomáhať
pomáhať svojim blízkym s riešením problémov a prekonávaním ťažkostí. Ich empatia a pochopenie robia z nich výborných priateľov a partnerov. Zdržanlivosť a diskrétnosť. Ľudia narodení pod znamením Pitáha môžu byť zdržanliví a diskrétni. Nie sú tí, ktorí vyhľadávajú pozornosť alebo dramatické situácie, radšej sa sústredia na svoje úlohy a vzťahy v tichosti, pričom si zachovávajú svoj pokoj a stabilitu. Profesionálny život. Tvoriví remeselníci a architekti. V profesionálnom živote sa ľudia narodení pod znamením Pitáha často uplatnia v remeselných a technických profesiách. Ich talent na tvorenie a zručnosť im umožňuje excelovať v oblastiach ako architektúra, inžinierstvo, dizajn a výroba. Majú schopnosť premeniť svoje nápady na konkrétne a funkčné riešenia. Vedúci a manažéri, ich spoľahlivosť a zodpovednosť ich robia ideálnymi kandidátmi na vedúce pozície, vedia ako viesť tým a zabezpečiť, aby projekty boli dokončené na čas a v rámci rozpočtu. Ich schopnosť plánovať a organizovať je kľúčová pre úspech v týchto rolách. Inovácia a výskum. Ľudia tohto znamenia majú tiež záujem o inovácie a výskum. Ich schopnosť prichádzať s novými nápadmi a riešeniami ich robí vhodnými pre kariéry vo vede, technológii a výskume. Sú to ľudia, ktorí neustále hľadajú spôsoby, ako zlepšiť veci a prichádzať s revolučnými objavmi. Záver, znamenie Pitáha prináša kombináciu tvorivosti, praktickosti a vytrvalosti. Ľudia narodení pod týmto znamením sú tvoriví a zruční, s prirodzeným talentom sa na manuálne práce a inováciu. Sú spoľahliví a zodpovední s pevnými hodnotami a silným zmyslom pre stabilitu a vernosť. V profesionálnom živote sa uplatnia v remeselníckych, technických a vedúcich pozíciách, kde môžu využiť svoje schopnosti na tvorenie a inovácie. Ich spojenie s Pitahom im dodáva schopnosť formovať svet okolo seba a prispievať k jeho zlepšeniu prostredníctvom svojho talentu a tvrdej práce. Nuž, tak mi povedzte, či to na vás sedí. Podľa dátumu narodenia kľudne komentujte. Takisto si pozrite ďalších 12 znamení z egyptského horoskopu, ak vás zaujímajú aj svoji blízky, rodina, partneri a podobne, takže kľudne si to popozerajte, je to veľmi zaujímavé. Všetkých 12 znamení je už na mojom YouTubeovom kanáli. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a želám všetko dobré. Majte sa pekne.